sobotu sa v nadstavbovej časti hokejovej ligy starších žiakov skupiny A schylovalo k derby zápasu, keď na Dubravskom zimnom štadióne privítala domáca Hoba Bratislava svojho hlavného rivala HK Ružinov 99 Bratislava. Úvod stretnutia lepšie vyšiel hosťom, ktorým sľubnú šancu po príklepe schoval v lapačke domáci brankár Mihálik. Následne po peknej kombinačnej akcii netrafil priestor brány Ruček. Hostia vystrčili rožky v prvej tretine ešte dvakrát. Najprv sa preštrikoval obranou domácich Marcfeld, no na Mihálika bol prikrátky. O dve minúty musel hráč zápasu Mihálik zasahovať opäť, tentokrát vychytal Rutšeka. Najväčšia šanca Dubravčanov v prvej tretine prišla až na jej konci. Domáci už dvíhali ruky nad hlavu, ale dorážka a kojša tesne minula bránku. Prvá tretina tak skončila nerozhodne 0-0. Po zmene strán nastal koncert Dubravčanov. Úvodné varovanie v podobe šanci ho by nebrali Ružinovčania vážne a tak prišiel trest. Individuálnu akciu si Hargaš zakončil, následne aj sám dorazil a otvoril skóre zápasu. Vyrovnanie mal po nájazde na čepeli Tisončík, no Mihálik sa opäť vyznamenal. Na druhej strane neuspel sľubnej šanci domáci Chorvát, ten tesne minul bránku. V 33. minúte zápasu ušiel po krídle Hargaš, zakončil a získal pásmo. Bolo to dôležité, lebo hneď po buli sa menilo skóre opäť. Michalička príkladom prestrelil všetko, čo mu stálo v ceste a zvýšil na 2-0. O dve minúty zvýšili svoj náskok hráči Hoby už na 3 góly, keď sa po nahodenom puku Mihaličku prezentoval krásnym tečom Mário Chorvát. Výsledkom 3-0 sa skončila druhá tretina. V záverečnom dejstve pokračovali Dubravčania tam, kde predtým skončili, čiže v strieľaní gólov. V 43. minúte sa trafil medzi betóny Marek Sloboda a zvýšil už na hrozivých 4-0. To však nestačilo. Dubravčania sa stešili z gólu ešte jedenkrát, keď sa s obranou hostia následne aj brankárom pohral Kachalák a tým zakončil tohto zápasovú dominanciu Dubravčanov nad Družinovom. Hoba Bratislava, HK Ružinov 99 Bratislava 5-0. Ako hodnotíte priebeh zápasu? Tak v prvom rade chcem povedať, že to bol taký špecifický zápas. Hoba Ružinov, sú to dva bratislavské kluby, je to také derby malé. Hráči sa poznajú, dokonca niektorí hráči z Ružinova sú u nás, takže naozaj taký špecifický náboj to bolo. Ten zápas mal špecifický náboj. A dopadlo to dobre, no sme sa vyvali od začiatku vedenia a zápas sme kontrolovali. Musím pochváliť všetkých chalanov, hrali dobre. Zvlášť by som pochválil možno brankára, ktorý naozaj zachytal vynikajúco, podržal mužstvo a mal tam niekoľko ťažkých zákrokov. A ako vyzerá priebeh sezóny, ako sa drží mužstvo? No tak potom, ako sme nepostupili do tej prvej časti, tak tej druhej časti tie zápasy s výnimkou teraz napríklad Ružinová a Levíc nemajú až takú vysokú kvalitu, takže z tohto pohľadu to nie je ideálne. Ale tak držíme sa v tej druhej časti, sme na tom celkom dobre.